Vchádzame do učiteľských bytoviek. Rio ide prvý ako prieskumník, keby to náhodou drblo. No lebo ja mám životné skúsenosti, mal som v rodine 3 učiteľky, nie? Aha. Takže... Tu máme nejaký no ale tuto nejdem, tuto... rozvoh upratovacích čát. Obývačka, dobrý deň. Našu obývačku. Áno. Náš bar. Prázdny. Sedačka. To je roztahovacia. Čo si poležíme? Ideme na druhú etáž. Poštové schránky. Ukáž. Pošta je? Není. Zavri. Tu je tiež bar. Tu je bar. Čo je vraj nejaký. Kuchyňa, aha. Balkón. Umývadlo. Šporák. Upracujeme, lebo asi tu budeme žiť. Tuto s kolegom. Ale myslím si, že výhľad pekný. Teraz budem potrebovať asi nové bývanie, tak tuto by nám to vyhovalo. To by nebude taká destinácia, že? Tu bude nehnuteľné sklo, veľmi lacné. No. Zavri. Áno, určite. Tu nevidíme. Tu bola toaleta. Útulné bytíky. Tu je ešte toaleta funkčná. Tu boli asi zlodeji. Ešte sme tu neboli my. Vybielili to. Skladuje, bacha. Ideme 3. etáž. Ináč, nebudeme musieť ani kúpovať zariadenie. To si pozbierame. Na každom poschodí niečo sa našlo. Áno. Tu už máme umývadlo. Tu máme dvere. Toaletu sme videli. Tam bol záchod, ale bez poklopu. Takže máme poklop, máme pekný drevený, prírodný, aj umývadlo. No trošku tapety. Ešte. A myslím, že to sa dá. To sa dorobí. A ešte potrebujeme radiátory. No. Aha. I som tu ešte No, nevidel. čo potrebujeme? Radiátor či... Píš to. Napíš to. Pozrieme do ďalšej kuchyne. No, tu je šporák v lepšom stave. Ale štandardné tu mali, že? Štandardné. Tu je toaleta tiež vybrakovaná, špajza. Prázdna. V skrínkach nič. Aha, zdravstvujte. Zdravstvuj. Vy v komnate? Vidíte blíže. Ide na našu. Tu máme kúpeľku aj so zrkadlom. Dokonca so zrkadlom. A s druhým. Pekné. A tu je aj vykurovacie teleso. Tu nám už umývadlo niekto. Tu máme ďalšiu kuchyňu. Veľmi dekoratívny strop. Opadaná farba trošku.